že to takto... Voilà. Pekné balenie. Ty si vybrala takéto vianočné baleničko? Áno, veď Vianoce! Darček pre nás! Tak toto je zabalené. Kiki sa ste pokví. Moje bábätko sa zhmotnilo do sklenenej podoby. Krásne to je. Tu si dáme niekde ku posteli. Aj. Do nového bytíku. Ok, ešte druhé. Unboxing a la Trabinko! OK, finálová fotečka. To sú naše dva najkrajšie momenty z celého Love Islandu. Prečo je vlastne Kiki najkrajší deň, narodeniny a pesnička. A finále. A finálový večer, ktorý sme Počítaj vyhrali, sem. takže on to bude pripomínať krásne milníky nášho vzťahu. Áno. A určite to je krásny darček aj pre vašich blízkych, keby náhodou ste rozmýšľali a nevedeli, čo kúpiť pod stromček vašim blízkym, tak si myslím, že toto je dokonalý nápad.